život a sloboda. Život a sloboda. Lebo cigáň jak od živa pri ohni vyrastol. Či kočovný cigán bol, alebo taký cigán, čo doma býval, stále len pri ohni bol. Cesta sa končí v Bôrke, obci vzdialenej 12 kilometrov od rušnej cesty do Košíc, 20 kilometrov od okresnej Rožňavy. A mestá tu však necítiť, ako by ani neboli. Idyla pre oči, mnohé nástrahy pre všedný deň. Zo 420 obyvateľov je väčšia časť Rómov, ostatní sú maďarskej národnosti. Keď sem cigáni pred niekoľkými storočiami prišli, gazdovia potrebovali ich prácu. Vedeli podkovať konia, ukuť motiku, kosu, pluh. Neskoršie roľníci kupovali náradie v železiarstve. Potom gazdovia prestali gazdovať a medzi tým cigáni zabudli kovať. A v socializme im zakázali žiť podľa svojho. Povedali im, že sú takí ako všetci ostatní, nech sa tak aj chovajú. Oni však boli a sú iní. Zraniteľní, no vzdorujúci. No tam viete, že 12 detí, že jaká starosť. Treba starať 12 detí. Niektorí má 4 alebo 3. A čo robí? Tá rodina, nie spolu sme, nie s deťmi. Viete, ako deťmi treba jesť, kúpiť všetko, viete, jak to... To nie je iba strada, keď ktorí majú a chladovajú. My nie. A keď idem kúpiť potravinsky, tak ja nekúpim málo. A kúpim 100 kg, no toto múka, alebo 200 kg. Také cestoviny, fazulu také kúpime. A to viete, deťmi treba jesť. Aj do školy, všetko. Sme trošku pyšní na to, že my sme iní trošku ako oni a možno si povieme tak, a keď oni tak robia, tak nech robia, im tak je dobre, nám je dobre zase ináč. Takže ja to takto beriem. Na, gyerekek nem, mellett volna most. 12, azt magam neveltem fel őket. Na. De hogy nem, akkor ki törődik velük? A nép törődik velük? Nem a nép, biztos nem. Csak a család. Na. Azt kellett volna, hogy levették a pénzt, az iskolát még követelik, hogy járjanak, de azt nem gondolik, hogy a gyerekekre cipő is kell, meg az a ruha is kell, meg ennivaló is kell. Na. Azt kell beszélni, nem hogy nevelik a gyerekeket. Ők nevelik a gyerekeket, mert akkor ki neveli neki? Bíró vagy ki? A gyerek nincs élet. Nem szaralom. Nem szaralom. Hanem, hogy Jana többi éles. Nekem öröm a gyerek. Milyen feleségem? Így jobb, ha gyerek van. Ha több gyerek van. Mert ha nincsen, akkor nincsen olyan öröm. Nem tudjuk kivel beszélgetni, nincs testvér, nem? Ha még van, akkor jobb beszélni. Keď chcem byť úprimný, áno, musím to povedať, že existuje priepasť medzi Rómami a bielými. Ale presnejšie by som to takto povedal, istých rómskych rodín a istých bielých rodín. Takže tá priepasť nie je rovnako široká alebo hlboká. To navidne sú všetko rodičia. Tí, ktorí mohli si aj postaviť, môžu si urobiť lepšie ten dom, keby naozaj chceli, lebo všetko ide len o to, že či ja chcem alebo nechcem.
Tie prostriedky možno, že nie sú, tie peniaze nie sú, ale dajú sa zohnať. Dá sa nejak to vybaviť, aby boli. A môže urobiť. Môže, aj keď má hociaký dom, ale tá kúpeľňa už 20. storočie už musí byť. Teraz hovorím o dobrých a o zlých Rómoch. Tí zlí robia toto, že vlastne nerobia nič, hej, doma sú a nemajú poriadny byt, nemajú nič, do školy deti nechodia, toto sú tí zlí. A tie dobré sú tí, ktorí sa starajú, ktorí idú za tým, že aby mali tú kúpeľňu, aby mali tú hygiéniu, aby tie deti mali čo obliecť a aby mohli ísť do školy. A különbség az, hogy a sok gyereknél nem tudnak a szülők annyira nevelni a gyerekeket, ahogy azt kéne nevelni. Mert sok szülők azt gondolják, hogy vannak, úgy vannak, most demokrácia van, vagy kapjuk a pénzt, azt nem számít. De hogy gondolkoznának, hogy kell nevelni azt a gyereket, vagy mórezba tartani egy csöpet, egy csöp respektet adjanak a gyereknek, vagy okosítani azt a gyerekeket, de nem számít nekik. Ha van egy csöpp pénzik, akkor nem gondolkodnak, hogy arra kell annak a gyereknek az buszra, iskolába is kell járni. És ezért így a romák így tönkre mennek. Köztünk nem volt harag. Vagy soha. 35 éve vagyunk együtt, de még harag nem volt köztünk. A gyerekek közt ugyanúgy szintén. Néha igenis nagy örömet okoztak nekem. Mikor felöltözködtek vasárnap és mentek le, én sírva fakadtam néha. Hogy szépen mennek, hogy szépen öltöztettük, azt róluk nem voltam ez soha. Čo, papa? Papa? Oda is be lehet. Mám dobrých rodičov, takže mala som veľké šťastie a vychovali ma veľmi dobre, môžem povedať. Nemohli sme robiť všetko. Teda istá disciplína mala byť. A tak teda o 8 doma, pravda, že potom sa už zatvárajú dvere, ale potrebovali sme tú prísnosť. Aby sme sa naučili, že sú isté hranice, ktoré musíme dodržiavať. Mama kontroluje otca a otec kontroluje nás, potom pôjde a povie mame a mama začne kričať. Takže vlastne neviem, ako to je u nás. Žijeme celkom inak. Nemyslím tým materiálne veci, ale tá podstata toho života, že vlastne máme hodnoty, ktoré si pestujeme, ktoré si vážime. Van olyan gondolat, hogy mi lesz, mert ma ő 5 éves, lehet, hogy iskolába fog menni majd jövőre. Ő meg is van operálva. Meg is van operálva, szívére is. Itt van a szíve, meg van operálva. Az énes. Pozsonyba operáltak őt. Oda kiment egy csomó pénz. Oda kell járni minden hónapban vele. Meg akkoriban még több is kapott. Hát kellett a buszra, most meg kellett gondolni, hogy a buszra adjam azt a pénzt, elmegyek vele kontrollra, vagy azt be kell osztatni az ennivalóra. Ez a 2 tínes. Ez a 2. Meg ő az asszony. Ha mink 4-en csak. Ez a szeret. Meg szeretem a világot. Meg élek. Az a fő, hogy élek. Meg élni kell. Az a fő, hogy szeretett. Az, hogy együtt szeressünk a családunkat. Élni kell a világot, no. Ezek jó gyerekek, biztos. Én kisebb voltam, én rossz voltam, no. Te nem akarsz élni mindig. De ez a 2 gyerek, ez jó, biztos. Nem jó, sehova hallgatnak. Munkába megyek, jövök vissza, varnak, megcsókolnak. Még munkába megyek, rendesen, jön, ha velem kezet fogni, reggel. Így csinálom, apuka, hogy megyek munkába? Cső apuka. Cső, puszi apát. Úgy. Te is, cső. Azt úgy megyek munkába haza. El. Visszám a varnak a taskot, muszáj hadni
vennék vagy kenyeret, akármit hadni, jönnek kontrolni, mi van a taškom, mit hoztam nekik a taškom. Moniku napríklad, tú našu maličku, vyboskáva. Ale teraz už nás neboskáva veľmi. Ale kým sme mali, áno. Ono sa to prejavuje, hlavne vtedy. Ono sa ešte... Ľudia sa nehambia. Keď sú tie deti také maličké. A potom asi sa už hambia. Lebo potom už neukazujú tú svoju lásku navonok. Sú veľké rozdiely medzi rómskych rodín. Tí, ktorí si zachovali pracovné návyky a určité pevné rodinné pravidlá, tí žijú pomerne slušne. Viac je však tých, ktorí žijú zo dňa na deň a nedokážu v dobrom zmysle ovplyvniť svoj život. Žiaľ ani život svojich detí. Pán Broch tak skoro nepríde asi. Takže oni musia niečo spraviť. Musia si uvedomiť, že keď majú tú rodinu, tak sú zodpovední a musia sa aj postarať o ňu. A nie počkať, kým niekto to urobí za nich. Tá sila musí byť v nich. A potom musia rozmýšľať nad tým, ako ten svoj cieľ dosiahnuť. Ale skáže sa Berša? Sa legendiaristo. Tu nađa sam do škola na more. Nađa sam. Valaki törődik, valaki nem. Mit csináljak velük? Ahogy tudok, úgy parancsolok nekik, ha egyszer valaki van olyan, hogy nem lehet parancsolni, nem lehet. Hát most ilyen gyereknél csak a maga szerint viszi. Mondhat neki akármit. Most így nőnek a gyerekek, nem úgy, mint mink. Ránk nézett apánk, az úgy kellett lenni, de most ma az nincs. Erre mostani gyerekek aranyok. Míg meg voltunk csak olyan gyerekek, akinek lehet parancsolni. Hát most úgy van. Nie každý cigán je taký ako jeden. Podľa mňa, lebo sú aj medzi nás také, že, ktorý ide pracovať a pracuje a bude mať, ale aj je taký, ktorý môže pracovať, ale nechce. Ja som krajší ako syn. Proromaka znamená rodina viac jak nejaký kus chleba, keď dáte niekomu. Viac. Chleba je tiež dar, ale tá rodina je väčšia. U Romaka je tak. On ešte spí. No, buď. Nie. Každý otec, každá matka sa stará o to decko. Ale prečo oni nám to kazia? Tá vláda. Hej, dajú nám peniaze dole, čo sme dostávali tie peniaze, tak 10 000 a 11 000, každému to dá dole. Tam majú 8-9 detí, no čo potom majú žiť? Už nie. Na čo už? Už aj tak je veľa. 10 už to stačí. A viem 100%, že to bude furt horšie a horšie s nami. Tak neviem ani, čo bude s deťmi. Jak to mám zabrzdiť? To zabrzdia oni, tí hlavy veľké, tam tá vláda. Ať nesľubujú, ale ať robia to, co povedali, čo sľubovali, ať to urobia. Ďakujem za pozornosť. Keby trošku sme sa zblížili tak, že by sme si nejako že nenadávali na seba jeden, lebo aj oni nadávajú niekedy na nás, že ja neviem ako to povedať, parasti a toto a parasti, no a my nadávame na nich. Ott van a vőm, a jányom Dernő. Vettek emeletes házat. Két házok van, máj meg eszik. Tegnap előtt meggyújtottak neki a tetőt 2 órakor éjfél után. Azért, hogy a parasztok közé ment lakni. Hogy megvette azt a házat. Persze, hogy parasztok. Nem cigányok. 2 órakor.
hogy csak tűnjön el onnad, menjen el onnad. Základný problém spolužitia vyplýva z rozdielného spôsobu, ako žijú vlastne. Iným spôsobom. Oni sú hlučnejší, napríklad ako biela komunita. Táto mládež už nežije tak ako... Tá je už namyslená mládež a nemyslí na to, jak sme vynikli, jak sme žili predtým. Ona chce žiť moderne. A modernizácia dneska zničí človeka, lebo aj keby chcel žiť moderne, nemá na to. Nedostáva toľko peniazy, aby moderne žil. Poznajú celý štát. Keď pôjdem niekde do Jovica alebo do Rožňavy, poznajú ma podľa neho, lebo sa podobám na ňo. Hneď sa pýtali, nesistane mu Jožovi syn? Tak musím povedať pravdu, že nie som, ale jeho vnúk som. Každý sa tu o ňom rozprávalo, že je veľký silák, aj bol, lebo už aj ja sa pamätám, jak ešte žil. Už som bol dosť veľký chlapec, keď on ešte žil. No a bolo to pravda, už aj my sme to zisťovali, že je to pravda. Lebo aj chodili sme do lesa z reťazov, stiahali sme dreva. On toľko dreva dojesol sám, čo my 6, 8 sme nevládali. No. A chlapísko také buky, hoci čo, 4 zobral do reťaze a za ruky nosil. Také dreva, čo dojesol domov, mal 3-4 metre z toho naraz. No a keď sa, jak som aj spomenul, že už jedávali tu konské mesa, cigáni predtým, ale už veľmi dávno, nie teraz. Nevedeli konia zabiť, lebo nebola tu puška, nemal kto zastreliť ho, toho konia. Zavolali starého, poď starý Joži. Starého chytili, že jednou ráno udrel a už bolo po ňom. A to nielen ja môžem dosvedčiť, celý okres ešte aj v Košickom kraji ho poznajú. On bol tu hlava rodiny. Od neho pochádzajú celé cigáne zborky. Takú druhú fajku mal, no a nikdy nepoužíval zápalky alebo nič. Zobral z pece von alebo z ohňa vonku pri ohni, zobral von uhlíky a položil a ťahal. A položil naspäť, sa mu nepopálilo ruky. No ale to asi za to, lebo predtým on bol kováč. Aj on, aj jeho brat, mladší. Oni boli veľké kováči. No ale aj to už zaniklo. Ja som to zanikol, lebo chcel som to urobiť, sa naučiť a pustiť ma do vigny. Zapal ohňa, kým prídem. Ja som zapálil a zhorela celá vigňa. No a napokon ho zrazila motorka, tu v dedine. No ale tú silu ešte aj tedy mal. Lebo on tu toho bieleho, čo ho zrazil s motorkou, celou motorkou zodvihol a hodil ho takto do potoka s motorkou. Starý. Taký silný bol a už mal vyše 90 rokov. Vyše 90, skoro 100 rokov mal už tedy. Rozprávanie o predkoch, o ich sile, sláve a skutkoch sa vytráca zo života Rómov. Minulosť zostáva v prítmi. Odkaz, ktorý svedčí o príslušnosti k rodu, je preto dôležitý a vzácny. Osobná smutná spomienka je ľahučká, zmierlivá, hojivá. Akkor majd asszony híja házból. 53 évet leéltem. Hogy ne volna híja. Infarktot kapott. Magas vérnyomása volt, meg szívtagulása volt. Lement feküdni, úgy is maradt. Még nem is tudtuk. Csak mentem költeni, ma meg volt hallom.
Álmodtam vele, mondom, vagy kétszer. Az asszonyban. Meg így észreveszem, hogy még húzi rólam le a paplant is. No? Azt vissza betakar. Jó akaratval gyűn hozzám. Nem úgy, hogy féljek. Nem is félek tőle, szálak se. Ešte som nenašla takého bieloho, ktorý by povedal, že teda poďme a robme niečo a pomôžme im. Lebo nechcú si navzájom pomáhať a to je to najhoršie. Každý si žije svoj život. Nestará sa do nikoho. To je, žiaľ, neviem, ako by ich bolo možné dať dokopy. Aby si uvedomili, že žijeme tu spolu, tak mali by sme držať spolu. Podľa mňa polovica Slovenska hľadá odpoveď na túto otázku, že akým spôsobom pomôcť tým ľuďom. Ťažko to pomenovať. Samozrejme, pracovné príležitosti by to boli veľmi dôležité, aby tieto pracovné návyky sa vrátili, aby pravidelný rytmus každodenného života bol taký, aký by mal byť. Takže ja neviem, ako by sme s nimi mali, aby to fungovalo, aby sme tu ostali, aby aj oni sa, alebo my sa im prispôsobili, oni nám, alebo spoločné riešenie našli, to ale neviem, že kde, kto by to mal, ako im navrhnúť, alebo nejako sa to s nimi dohodnúť, alebo toto neviem. Toto vám neviem povedať, túto odpoveď. Momentálne mám veľmi zlú situáciu, lebo potrebovala by som kamarátku, s ktorou by som sa vedela porozprávať, ale žiaľ, to sa teraz nedá, lebo je tu mnoho mladých dievčat, rómskych dievčat, ale ani s jednou sa žiaľ nekamarátim. Teda skôr oni sa nekamarátia so mnou. No a na druhej strane sú tu dievčatá, ktoré sú biele, ale ani oni sa so mnou nekamarátia, lebo nepatrím k ním. A takto vlastne nepatrím ani na jednu stranu. Neprijali ma ani Rómovia, ani bieli. Rómske dievčatá asi nemajú nejakú predstavu o svojej budúcnosti, lebo asi sa do toho nezamysleli hlbšie, že by mali niečo robiť so svojím životom, že nemusia hneď zostať na prahu domu a byť matkou a ženou. Oni si, viete, no je to tak, keď mladé rómske dievča má chalana a teda majú istý ten pomer, oni si myslia, že už sa hneď musia brať. A to je ten najväčší problém, lebo prirovňajú tomuto, biele dievčatá majú tiež veľmi skoro chalanov a majú ten istý vážnejší vzťah, ale nevydávajú sa za nich. A to je ten problém, že oni nie sú s tým oboznámení, že aj keď budem mať 5 chalanov, 5 kamarátov, to neznamená, že sa 14-ročná musím vydávať a hneď porodiť dieťa. A takto si nevytýčia si žiadny cieľ. A to je to hlavné, mať cieľ v živote, za niečím ísť a trvať na tom. Chcela by som mojim rovesničkám teda povedať, že keď chcú teda, aby mali krásny a pekný život, mali by vyštudovať. Učenie je to najhlavnejšie, čo musia urobiť a len potom založiť si rodinu, keď si už sú vedomí toho, že vlastne majú isté záväzky a sú zodpovední za niekoho druhého. Odakavte pena salore romane čajenge, hogy legperső kampete szikjol. Csa ole hasajdzsán dureder, ole starle navla feder dzsivipen. Csávelen sával he paloda, majte dzsanena pes palende hete starinel, avkasár kampel. Hogy lácsaman už len dartavel. Povedala som to im po rómsky, aby ma rozumeli, aby si to zobrali k srdcu. Nájde si človek si nejakú radosť, ale radosť, keby bola robota. Pre každého.
A najmä pre cigánov. No tak nielen pre cigánov potrebujú tu aj bieli, hej. No ale dôležité je, aby sme mali my robotu. Že každý by mal robotu.